u nás doma som jediný človek, ktorý sa zaoberá tým folklórom. Mňa to tak strašne bavilo a tak sa mi to páčilo a vlastne som vždycky tak sa cítila, ako že robím niečo dôležité. No ten výskum vlastne skončil ešte predtým, ako nám nastúpila naša nová pani ministerka. K tomu termínu folklorista, tak by som sa vôbec nebala toho používania, pretože my už jasne rozlišujeme, že vieme, že je to aj vedec, ktorý sa zaoberá folkloristikou. Vlastne to prišlo tak nejak náhodou, ale držím ho to doteraz. Ahoj a dobrý den, moje jméno je Marie Hvozdecká a vítám vás u dalšího dílu podcastu Folklore a City. Dnes si budu povídat s Laurou Kolačkovskou, etnografkou a aktivní interpretkou a lektorkou lidového tance. Bakalářské studium dokončila na katedře etnologie v Nitře a magisterský program na Univerzitě Karlově v Praze. Magisterským titulem zakončila také studium taneční vědy na Akademii muzických umění, kde v současnosti dokončuje doktorandské studium. A právě kvůli tomu jsem si dnes pozvala. Ahoj. Ahoj. Můžeš mi prosím hned na úvod říct nebo představit ten svůj výzkum, jak se jmenuje a čemu se vlastně věnuje? Moja dizertačná práca nesie názov Súčasné podoby ľudového tanca v mestskom prostredí, takže to je aj tá hlavná téma a vlastne ja som si kladla otázku, v akých podobách sa dnes v meste vyskytuje ľudový tanec a vlastne aké sú motivácie tých organizátorov a účastníkov týchto podujatí. A jak ten výskum probíhá? Prebehol trojročný výskum, vlastne som ako keby už teraz vo fázi písania, ale ten výskum bol teda dlhodobý, kvalitatívny, terénny a uskutočňovala som predovšetkým zúčastnené pozorovanie na vybraných akciách. Išlo teda mala som vybrané 4 typy podujatí, to sú tanečné domy, besedy u cymbálu, kurzy tanca a folklórny aerobik. No a okrem toho, že som vlastne chodila na tie podujatia a folklórne aktivity, tak som vlastne uskutočňovala pološtrukturované rozhovory. Tých som urobila vlastne cez 30 a tých pozorovaní vlastne bolo tiež ako pomerne veľa. Tých bolo takmer 80 za tie 3 roky, takže naozaj veľký balík dát. A ešte k tomu vlastne okrem tých rozhovorov a súčasneného pozorovania som zbierala ten audiovizuálny materiál, ale čo je možno taká zaujímavosť, tak som vlastne využívala aj metódu autoetnografie, čo je vlastne taká metóda, ktorá sa viac zameriava na toho vedca, že to nie je iba taká sebareflexia, ale také hĺbšie porozumenie toho, ako to ten vedec v tom teréne prežíva. A ja konkrétne teda som si vybrala tú metódu analytickej autoetnografie, ktorá nie je iba naozaj, že neopisuje tam iba tie zážitky a emócie toho vedca, ale snaží sa ich aj analyzovať a dávať ich do rámca tých teoretických konceptov. A je to takový novější přístup? Mně přijde, že možná v těch vědeckých kruzích to dřív bylo takové jako kontroverzní. No, ako určite taká tá sebereflexia bola prítomná vždycky, ale je to také ako oddelené, že niekto opísal svoju pozíciu a človek ako reflektoval trochu tú svoju pozíciu a vzťah k tomu terénu, ale povedala by som, že teraz je to taký novší trend, že sa ako keby neoddeľuje ten vedec od toho skúmaného prostredia. Podľa mňa je to aj ten posun toho, že niekedy boli tie výskumy v antropológii také, že chodili tí vedci niekde skúmať vzdialené kultúry, ale vlastne tým, že dnešná doba je naozaj už tie tendencie sú častokrát také, že tí vedci už skúmajú prostredie, z ktorého vychádzajú. Čiže sme my sami ako keby doma a vlastne vznikla tá potreba ako nejako to reflektovať. Takže už by som povedala, že to nie je až tak výnimočné, ba priam až žiaduce. No a kde vlastne ten výskum probíhá? Úplne najhlavnejšie mesto je Praha, ale doplnila som to teda o Brno a Bratislavu. Vlastně jsou tam nějaké rozdíly mezi těma městama, nebo jak vlastně, jestli mají nějaké specifika jednotlivé ty města? No, určite by som povedala, že sa to líši, ako tie 4 podujatia, ktoré som spomenula, teda tanečné domy, besedy, kurzy a folklórny aerobik, tak tie som vybrala kvôli tomu, že sa vyskytujú vo všetkých 3 mestách, aby sa to dalo prípadne ako porovnávať. Určite je rozdiel v tej frekvencii
tých podujatí, ako často sa konajú a rozdiel je aj v tej návštevnosti. Že povedala by som napríklad, Brno mi príde naozaj takým špecifickým ako príkladom, pretože je tu veľmi veľa folklórnych súborov, kde vlastne tí členovia to častokrát vyhľadávajú, takéto folklórne podujatia. Ale úplne ako nechcem generalizovať alebo zovšeobecňovať, pretože tá práca ešte nie je na konci, takže tie závery si asi potom budú môcť prečítať naši poslucháči neskôr. A podľa čeho si ty mesta vybírala? No, pre mňa bolo ako keby dôležité, aby to boli veľkomestá, dá sa povedať, aj keď na naše pomery. Je to možno trošku smiešné, ale tak v našich okruhoch Československa sú to v podstate najväčšie mestá a ešte ma tam zaujímalo taký ten background, ako Čechy, Morava a Slovensko a ako sa tam odráža ten vzťah tých účastníkov k tomu folklóru, ako sa možno narába s tým, ako napríklad robia reklamu týmto podujatiam a tak ďalej, že ako vlastne sa narába s tým a aký vzťah k tomu ľudia majú a že možno práve na tej motivácii sa odrazia nejaké zaujímavé zjistenia. Tobě vede tu dizertační práci docentka Stavělová, která má za sebou i publikaci Tíha a beztíže folklóru. Mělo třeba na to téma nějaký vliv i to, že ti to vede ona? Ja som u pani docentky Stavielovej už teraz 7. rok, čiže prešla som s ňou celé svoje magisterské štúdium a vlastne teraz ten doktorát a dá sa povedať, že tá téma že je to také prirodzené pokračovanie toho, pretože tá monografia, ktorú ty spomínaš, tak tá sa zameriavala na to folklórne hnutie v socializme. A to, čo ako skúmam ja aj teraz, je vlastne to obdobie postsocialistické, kedy som si všímala aj ja, aj ona, taký ten posun od toho prezentačného stvárňovania k folklóru k tomu participačnému, že ľudia vyhľadávajú tie podujatia, aby sa ich naozaj aj oni priamo zúčastnili, že to je pre nich dôležité ten fyzický zážitok. Čiže určite ako moja školiteľka formovala aj výber tej mojej práce a išlo to trošku aj ruka v ruke s jej novým projektom, ktorého je hlavná riešiteľka na Etnologickom ústave Akadémie vied Českej republiky, ktorý práve skúma to smerovanie a vývoj folklórneho hnutia v postsocialistických zemích. A na tom projektu taky spolupracuješ? Áno. Tam som zapojená ako doktorantka a vlastne budem tam mať vo výstupnej monografii tiež 1,5 kapitoly. A můžeš to nějak taky představit trochu hloubš, tady ten projekt, jak se to jmenuje a kdo na tom spolupracuje? Tento projekt sa volá Folklórny revivalizmus v postsocialistických zemích a vlastne ide o medzinárodný grant. Je to československý projekt a cieľom je vlastne zachytiť ako širokú škálu témat, ktoré sa vyskytujú v tomto období. A dôležité je vlastne tá tendencia naozaj posunu od toho prezentačného k tomu participačnému. Jeden z takých dôležitých termínov sa tam objavuje ako folklórne aktivity, že vlastne ako to nazvať, že to už nie je to folklórne hnutie, ktoré je tak späté s tým bývalým režimom, ale že to naberá trošku iné konotácie, iné motivácie tých účastníkov. A vlastne výsledkom toho bude zase, povedala by som, dosť obsiahla monografia, kde budú také prípadové štúdie o rôznych témat od festivalizácie, budú tam prípadové štúdie o heritizácii, kultúrnom dedičstve, o súťažiach, prehliadkách, ale aj o súborovom živote. Takže to bude naozaj, si myslím, taký bohatý doklad toho, čo sa dnes deje. A to vyjde v češtině nebo v angličtině? Vyjde to v angličtině. A mě k tomu ještě teď napadla taková otázka, jestli třeba v té Bratislavě nebo na tom Slovensku se nějak mění nálada v tom folklorním hnutí, třeba vzhledem k aktuální politické situaci. Jestli jsi to tam zaznamenala, nebo jestli už vlastně, když ten výzkum skončil, tak už to tam nějak nebereš v potaz. No ten výskum vlastne skončil ešte predtým, ako nám nastúpila naša nová pani ministerka a určite na to reagujú ľudia aj z sféry tej folklórnej, pretože sa nás to týka všetkých osobne. Veľký problém je určite skôr z tej organizačnej stránky vlastne, pretože to blokuje činnosť FPU, Fondu na podporu umenia a tak ďalej a určite
je to vlastne také dosť náročné, že mám taký dojem, že ako aj na Slovensku sa vyvinulo také hnutie za autentický folklór. Začalo to aj tým trendom tých tanečných domov na začiatku nového storočia a to sa veľmi výrazne dištancovalo od hociakých politických nejakých názorov alebo zapojenie nejakých politikov, že tam vždycky bolo ako, napríklad určite si všimla aj kampaň, ktorá bola nie v mojom kroji a tak ďalej. Čiže ja by som povedala, že aj títo v odzovkách folkloristi alebo aj pracovníci na rôznych strediskách a inštitúciách sa veľmi ohradzujú voči tomu, čo sa deje. Ale neviem, či to nejako upevňuje ten vzťah k tomu. To je podľa mňa asi skoro hodnotiť. Pojďme se vrátit zpátky k tématu. Mohla bys vlastně ty jednotlivé jakoby události nebo ty jednotlivé zkoumané akce vysvětlit? Je tam vlastně ten folklorní aerobik, možná někteří neví, co to je, i ty ostatní. Tak dobre, začneme teda tým aerobikom, ten je taký lákavý, je to niečo netradičné, takže ide o spojenie aerobného cvičenia s prvkami ľudového tanca a na nejakú chytľavú, catchy muziku a vlastne takým zakladateľom bol Stanislav Marišler, ktorý je v súčasnosti umelecký vedúci SLUKu a taktiež pedagógom na Vysokej škole muzických umení v Bratislave a on to vlastne vymyslel, v Bratislave sa to volá ako folky polky a prvotne to malo byť pre nejakých bývalých súboristov, ktorým ako nemali už čas na tie tréningy, ale stále chceli byť v kondícii. A ono sa to tak nejako menilo a vlastne v súčasnosti teraz to prebieha v Rusovciach, taktiež tam, kde pôsobí SLUK a je to teraz prevažne, povedala by som, pre jednotlivcov, chodia tam prevažne ženy, pretože to je vlastne aj tá pointa, že tam nepotrebujete toho tanečného partnera, ale prídete tam sami a prebieha to vlastne ako klasický aerobik, len sa tam zapojujú tie prvky toho ľudového tanca. Takže je to taká nejaký balans medzi tým, že kopu ľudí alebo kopu žien ťahá ten ľudový tanec, ale nikdy sa možno neodvážili zájsť do nejakého súboru a toto je pre nich taká príležitosť ako byť trošku v kontakte, ale posilniť si aj tú fyzickú kondíciu a tak ďalej. No a vlastne od tohto stana sa inšpirovala aj Lenka Fučíková, ktorá založila koncept Folkit, ktorý vlastne funguje v Brne aj v Prahe. A vlastne pokud vím, tak už je to i pro deti. Áno, to som si všimla taktiež, tak myslím, že aj v Brne, aj v Prahe je aj Folkit pre deti. No a co ty taneční domy? To má jaký nějaký původ a jak to teď probíhá? Takže tanečné domy sú fenomén, je to hnutie tanečných domov, ktoré vzniklo v Maďarsku. Začalo to v 70. rokoch a vlastne takto sa to postupne rozšírilo ďalej, napríklad do Poľska, na Slovensko, ale aj do Čiech. A vlastne je to večerné podujatie, ktoré sa skladá väčšinou z dvoch častí. Prvým je vždycky škola tanca, kedy vlastne sú nejakí lektori a vyučuje sa konkrétny tanec konkrétnej dediny a potom je vždycky tanečná zábava. Dalo by sa povedať, že tie tanečné domy sú takým symbolom toho hnutia za autentický folklór, ktorý sa pozerá na ten tanec ako hľadá alebo je tam dôraz na tú štruktúru toho tanca, na znalosť toho zdroja a k takej analýze toho tanečného zdroja a vlastne opúšťa sa od nejakých štilizovaných motívov alebo z nejakých zveličených prejavov, ale fakt sa ide k tomu nejakému prirodzenému pohybu, tak aby si to tí ľudia dokázali naozaj užiť. A cieľom je teda vrátiť ten folklór ľuďom obyčajným a teda aj z toho javiska späť, aby sme si vedeli aj my na tom tanečnom dome takto zaimprovizovať počas tej tanečnej zábavy. A ty vlastne taky vedeš takovéhle tanečné domy v Praze. Áno,
Áno. A můžeš o ní něco říct? No tak to je vlastne aj taká zaujímavosť. Keď som sa začala tými tanečnými domami nejako viac zaoberať z tej vedeckej stránky, tak som sa vlastne začala zamýšľať aj nad našim tanečným domom, pretože my teda v Prahe organizujeme Slovenský tanečný dom od roku 2019. A uvedomila som si, že vlastne zatiaľ, čo tie tanečné domy aj v tom Maďarsku, aj na tom Slovensku vznikli ako taká reakcia na ten vysoko štilizovaný folklór a ako za ten návrat k tomu prirodzenému pohybu a návrat toho tancu späť ľuďom, tak napríklad u mňa to bolo vlastne, že ja som nerozmýšľala ani tak nad tým, že mám potrebu vrácať nejaký folklór, pretože ja už počas toho, keď som študovala v Košiciach, tak som tieto tanečné domy zažila a mám pocit, že som nastúpila do toho hnutia, keď už bolo etablované a ja som sa nejak nepotrebovala ako vymedzovať voči tomu, čiže mne to prišlo ako niečo úplne prirodzené a v tej Prahe to preto aj tak nejako vzniklo, že nám to tam ako chýbalo, teda mne a môjmu partnerovi. Takže sme si povedali, že to skúsime to zorganizovať a keď to bude mať nejaký úspech alebo keď uvidíme, že ľuďom sa to páčilo, tak budeme pokračovať. Takže sa to páčilo, takže pokračujeme a vlastne organizujeme ten tanečný dom 2-krát do roka. A vždycky sa snažíme striedať tie regióny, aby to bolo rozmanité, aby tam boli aj tie jednotlivé typy tancov rozmanité, teda napríklad niekedy učíme krútivé tance starého štýlu, teda nejaké krúcené do šaflíkov, niekedy sú to tie čardáše, inokedy sú to kolesa alebo rôzne šorové, iba teda mužské tance. A takže sa snažíme, aby to bolo rozmanité a aby tam aby vlastne mám také ako dve nejaké roviny, ktoré chcem obsiahnuť. Jednak teda by som chcela tým ľuďom dať to, po čom ako keby túžia, že sú určité regióny, po ktorých asi ľudia prahnú viac, že to by chceli, alebo viem, že sa to všade tancuje, napríklad také horehronie, alebo tak. Ale potom sú tance, ktoré ako keby z môjho hľadiska si myslím, že si zaslúžia tú pozornosť, čiže niekedy tam dáme aj niečo také menej známe a cítim, že robíme takú trošku osvetu a som rada, že sa na tie tance nezabúda a že vlastne rozširujeme to povedomie. A budete v tom teda pokračovať i letos? Dúfam. Zatiaľ to máme v pláne a zatiaľ teda to stále organizujeme. Tak se vraťme teda k tomu, co je v té tvé dizertační práci, takže pokud se nemýlím, tak poslední jsou besedy u cymbálu. Besedy u cymbálu sú prevažne záležitosť moravských krúžkov, slováckých krúžkov teda, alebo valašských krúžkov. Tie sa konajú pravidelne, každý mesiac, aj v Prahe, aj v Brne a teda aj v Bratislave. V Bratislave sú teda slovácky krúžok a Skaličané. Je to pre mňa viac taká ako spolková záležitosť, že tam sa tí ľudia naozaj stretávajú, aby spolu trávili čas, aby sa porozprávali, aby si zaspievali, aby pobesedovali. A hlavne, čo je také špecifické, že tam je naozaj taká vyšší vekový priemer. Že tam je naozaj veľa seniorov a to je vlastne pre mňa také zaujímavé, že častokrát na tých tanečných domoch alebo aj na tom folkite, že tam už nevidíš takých starších tých ľudí. A toto je taký priestor, kde oni každý mesiac chodia, stretnú sa a je to vlastne pre nich strašne dôležité, že majú ten priestor, ako byť aj v kontakte s tými ďalšími svojimi priateľmi, ale byť aj v kontakte s tým folklórom, že vlastne neodzvonil koniec v nejakom veku a proste už nemôžeme robiť folklór, ale stále to pre nich tak ako pokračuje. Ale taky sa tam tancuje. Tancuje sa tam určite a tiež je to veľmi také spontánne, že vlastne funguje to na princípe toho rozkazovania pred muzikou a že tam vlastne si tí tanečníci rozkazujú, čo budú tancovať a tiež sa tam striedajú rôzne regióny a teda aj niekedy tam sa vyskytne aj to Slovensko. Já nevím teda jak na Slovensku, ale na Moravě to má asi jako nejdelší tradici, tady ty besedy u cymbálu. Je to taky na Slovensku. Ten slovácky krúžok v Bratislave určite má, ten vznikol v 30. rokoch minulého storočia, čiže veľmi podobne ako tie krúžky v
Prahe a Brne, pretože vlastne vznikali z toho dôvodu, že niekto niekam išiel študovať. Takže ako Moraváci chodili študovať do Prahy, tak aj Moraváci chodili študovať napríklad do Bratislavy alebo pracovať a tam vlastne tiež hľadali priestor, ako kde by sa mohli združovať a pokračovať v tom folklore, v ktorom chceli. A ty jsi ještě zmínila teda ty folklorní kurzy, to mi přijde taky poměrně taková nová věc. Dřív byly soubory a nebyla moc jinde příležitost, je to tak? Vlastne tie kurzy som zaradila do tej výskumnej vzorky ako posledné, pretože som si v tom teréne všimla, že je to niečo, čo pribudlo a prišlo mi to presne zaujímavé. Jednak to podľa mňa veľmi úzko nadväzuje aj na tie tanečné domy, že vlastne niekto príde na tanečný dom, príde na to, že by potreboval ešte získať nejakú dodatočnú kompetenciu na to, aby sa tam mohol zabávať, tak si vyhľadá nejaký tento kurz. A na druhú stranu je tam vlastne zaujímavé to, že ten kurz vlastne tam ten človek nemá nejaký záväzok ako oproti tomu folklórnemu súboru. Pretože ty, keď sa prihlásiš do folklórneho súboru, ty máš ako záväzky, ty musíš chodiť na tréningy, na sústredenia, na vystúpenia a je to záväzok voči tomu kolektívu. Takže to už v dnešnej dobe, kedy máme všetci tak strašne málo času, si asi každý rozmyslí, čo je v jeho časových možnostiach a tak tieto kurzy mi prídu, že sú takou variantou, že sa tomu môžu venovať a nemajú pocit, že sa niekomu zaväzujú, že je to také voľné. Ja si to zaplatím, budem tu chodiť, keď nebudem, tak nebudem, ale je to v mojej ako réžii úplnej. A kde teďka probíhají takové kurzy? V Prahe sú ako keby kurzy, volá sa to folklórni taneční, tam to organizuje Národné múzeum. V Brne sú kurzy, ktoré organizuje napríklad tanečná škola Šej aj Hop, ale taktiež aj folklórny taneční organizuje aj slovácky kružek v Brne a v Bratislave je tých kurzov viac. Napríklad, čo je taká novinka, tak tie dvere pre verejnosť otvoril aj Sľuk a začal organizovať vlastne kurzy ľudového tanca pre verejnosť, ale takisto aj folklórny súbor Ruténia alebo manželia Morongovci organizujú kurzy ľudového tanca. Pokud vím, tak ty si původně v té práci měla i takzvané folklore show a nakonec tam nejsou? No, nie sú tam, pretože úplne pôvodne som si myslela, že tam budem práve porovnávať tú participačnú rovinu toho tanca alebo a tú prezentačnú, kde ten folklore show je taký skvelý príklad toho. Ale nakoniec, keď som prišla do toho terénu a vedomila som si, koľko toho je a vlastne sama som nestihala ani chodiť na tie akcie, naozaj na tých 80 pozorovaní je tá výpovedná hodnota toho, že čo to všetko obnášalo, tak som si povedala, že sa zameriam naozaj iba na tie participačné tentokrát. A môžeš jenom tak letmo vysvetliť, o co jde? Folklore show je také celovečerné podujatie, ktoré ponúka turistom taký zážitok, kde majú zažiť pravé české jedlo alebo moravské, práve vínko, pivo, kde majú vidieť tradičné kroje, tradičné ľudové piesne, hudbu a tance. Takže ponúka sa to v takom ako komplexnom balíku a vlastne častokrát to sprostredkovávajú aj cestovné kancelárie rovno, ale aj turisti, ktorí ako chodia samostatne si to môžu zakúpiť a vlastne ide o to, že v dnešnej dobe ako tí turisti vyhľadávajú ten autentický zážitok a myslia si, že vlastne tam to nájdu. Čo je ešte dôležité zmeniť v tomto prípade, že tie folklore show sú také špecifické pre turistické ako metropoly. Čiže v tej Prahe sa to vyskytuje v Budapešti, v Ljubljane, v takých tých väčších mestách a ešte ďalej v tých primorských oblastiach. To si možno niekto všimol, keď niekde ide na dovolenku, že si tam, že dostane v ponuke, že ešte môže zažiť bulharský večer alebo a tak ďalej. U nás je to, protože já to v Brně neznám, takže u nás je to vlastně jenom v té Praze. Ano, v Prahe. A vlastně teda jediný důvod, proč to nakonec vyřadila, je to, že už to časově se nedalo zvládnout, nebo to vlastně ani nezapadalo do toho konceptu nějak?
No, ja som to vlastne chcela ako porovnávať tu, ešte raz teda zopakujem tú participačnú a prezentačnú rovinu toho tanca, ale tá výskumná vzorka by vlastne nebola vôbec vyvážená, že by som vlastne potrebovala doplniť ešte niečo k tej folklore show, niečo, kde vlastne by som možno sledovala taktiež ako v tej folklore show tú komodifikáciu tej ľudovej kultúry, ale to ako keby už by nebol priestor, už takto ako je toho dosť, ale nechávam tomu otvorený priebeh a do budúcna sa k tej téme rada vrátim a uvidím, ako sa to možno vyvíja. No. Kdo vlastně, my jsme se o tom už nějak bavili, kdo vlastně tam vystupuje, to mi přijde docela zajímavé a kde čerpají ten materiál. Tiež toto prešlo takým vývojom. Pôvodne to boli ešte tanečníci bývalého československého súboru písni a tancu. A to sa vlastne postupne premenilo a začali tam účinkovať buď členovia folklórnych súborov, alebo taktiež aj rôzni študenti ľudového tanca z konzervatórií a z Vysokej školy muzického umenia. A ten repertoár? To sú vlastne rôzne také úpravy. V niektorých reštauráciách majú aj nové choreografie a v niektorých tých reštauráciách by sme mohli nájsť ako veľké podoby ešte s tým repertoárom toho českého súboru písni a tancu, československého súboru písni a tancu, ale vlastne ide o to, že ten súbor ako štátny mal veľkolepé choreografie, kde bolo 10 párov a zrazu v tej reštaurácii je 1-2 páry, takže si to museli nejako modifikovať, ale ide aj o to, že vlastne ako vieme dohľadať ten zdroj, tak to sú tie hudobné úpravy, pretože tie sa nezmenili. Tie sú ako častokrát z toho právě repertoáru súboru. Ještě takovou obecnější otázku. Já jsem se ve svém okolí setkala s tím, že někteří lidi se trošku bojí používat slovo folklor a folklorista, protože neví, jestli ho třeba používají správně. Mohla bys to trochu vysvětlit, jak to je? To je taká náročná otázka. A ja by som povedala, že určite máme definíciu folklóru, ktorá je nejako pevne uchopená v etnológii, folkloristike, antropológii, že je to nejaký súhrn javov tanečnej, hudobnej, piesňovej, slovesnej kultúry, ktorá sa práve spája s tou predindustriálnou spoločnosťou a hlavným znakom je to prenášanie z generácie na generáciu. Ale povedala by som, že dnešné nazeranie na ten folklór, a to práve riešime aj v tom novom projekte na Etnologickom ústave, je, že sa skôr nazerá na tento termín z pohľadu emickej. To znamená z toho, ako to vníma ten človek, s ktorým sa o tom rozprávam. Pretože ja keď sa s niekým rozprávam, tak viem, v akom kontexte to slovo použije. Lebo keď mi niekto povie, rozprávame sa o tom, ako bolo na Strážnickom festivale a zakončí to tým, že miluje folklór, tak viem, že tým myslí práve ten zážitok z toho festivalu. A nie je to folklór, je to už folklorizmus, je to nejaké už druhá existencia toho folklóru, ale my vieme, čo pod tým myslíme. A folklór niekto nazýva aj práve to, že nejaké vystúpenie súboru, ale folklór je pre niekoho veľkonočná oblievačka a tak ďalej. Čiže pod tým jedným slovom je strašne veľa významov a povedala by som, že vždycky je lepšie držať sa toho konkrétneho človeka, že podľa mňa neviem, či sa dá úplne generalizovať. A k tomu termínu folklorista, tak by som sa vôbec nebala toho používania, pretože my už jasne rozlišujeme, že vieme, že je to aj vedec, ktorý sa zaoberá folkloristikou, ale môžeme tak označovať aj ľudí, ktorí sú členovia folklórnych súborov, bývalí členovia folklórnych súborov. Častokrát sú to iba rôzni nadšenci, ktorí tomu ale venujú veľmi veľa času, alebo sa to nejakým spôsobom možno odráža v ich životnom štýle a cítia, že pre nich je to niečo životu dôležité, že to je pre nich významná ako časť života. Takže ja by som sa toho nebala, ja si tak tiež ináč hovorím, akože, alebo vlastne to je zaujímavá otázka, že človek asi sám od seba si nepovie, že je folklorista. Ale keď sa ťa niekto spýta, že ty si folkloristka, keď niekto, kto ako je zvonka, tak povie, že áno, lebo nebudeš mu vysvetľovať, že čo to znamená a že aký má vlastne význam tento termín. Ale proste áno, mám rada folklór, venujem sa mu a
a môžem sa tak označovať a nebala by som sa toho. Myslím si, že vedci a etnológovia nekušú a myslím si, že na to nazerajú prostě s nadhľadom. Já mám poslední otázku. Ty vlastně pocházíš z většího města, z Popradu a jak ses vlastně k tomu folkloru tam dostala? Měla jsi to nějak v rodině nebo úplně nějakou jinou cestou? Tak ja som taký ten možno nie úplne štandardný príklad, pretože u nás doma som jediný človek, ktorý sa zaoberá tým folklórom. A v detstve som začala chodiť do folklórneho súboru, pretože som bola hyperaktívna, mali sme to v škole, rodičia boli radi, že je o mňa postarané, ale vlastne ten záujem mňa to tak strašne bavilo a tak sa mi to páčilo a vlastne som vždycky tak sa cítila, ako že robím niečo dôležité, že to ako má taký zmysel a vlastne ono to pokračovalo aj ďalej, keď som nastúpila na strednú školu do Košíc, kde som začala teda tancovať už v dospeláckom folklórnom súbore, kde som zase na to dostala úplne iný pohľad, ale vlastne nevychádzalo to vôbec z nejakej rodinnej tradície. Vlastne to prišlo tak nejak náhodou, ale drží ma to doteraz. Tak jo, tak já ti moc děkuju. A já děkujem.